Pome už. Pome to už kurva rád. To si dáva púk, takže sa poznáš. Budeme mať ranget púk. Koty nehejtuj, no. Kde máš Verejne. na ďalšiu barku? Dal som dole. Ja si berem pravého. Tyko dole, alebo terciáci. Máš toho ľavého. Máš drona? Ešte není. Teraz ide. Idem ísť niekade, ale áno, stojí. Pozor, na teorite. Pozor. Poď na to nikam dám. 10 sekúnd skáčeme dole. Dabux, potom pôjdeš do stredu, sem do siete skákať, to uvidíš, kade pôjde. Skáčeme dole. Tuto do stredu, poď sem skoč. Tak, výbor. Za koľko ti ide ďalší? 15. Bacha, Galo, ťahaj ho. Koši, môžeme tajdu? Dávam. Ďakujem. Ťahaj ho. Rastio rob DPS, Máte tam tieto. Pozor, malý ti tam idú. Drona. Slovníka mi. Skade? Aha. Zelené. Oni idú do mňa. Posúvam trochu. Bosa, trošička. Idú ti zo zelené. Nejdu mi zo zelené. Ale ja neviem, čo to je za Domyslel. farbu. Už ti ide, ona je fialová. Ja neviem, čo to je za farba. 20 sekúnd To je ideme zelená. Poď posúvaj nejak toho bossa inám, prosím ťa. Aspoň do boku, alebo niečo. 5 sekúnd skáčeme dole. Jo. Už skáčeme dole. Čambo je špecialista na oznamovanie skákania dole. Čambo je deadly boss modone plugin. Skáčeme dole. On dá prvý damage až po 8 sekundách, nie? A ne Čambi, v pohode, treba hlas. To si vychytal. Slovo potom. Berem na ľavo zase. Idú mi z modrou zelené. A nemám slov, takže musíš ťahať. Už je dole. Pomôžte mi s tým malým. Má na sebe celkom dosť spinnerov. Pomáham ti so spinnerom. Ide dron. Toto je vlastne posledný kat, čo som hore, že? Potom ide Áno, presne tak. Idú mi z fialovej. Pozornosť tak, je tam láka pod ním. Jo. 10 sekúnd ideme dole, pripraviť to. Čau. Pozabijete týchto a ešte jedný prídu. 5 sekúnd. Najviac to idú zo zelenej, krásna. Choďte na zelenú a vydržte tam. A rýchlo na zelenú. A všetci fokus tých hadov. Na zelenej. Všetci do zelenej, poďme do nej. Do tých hadov mali. Krása. Rýchlo tých hadov. Dobre. Poďme na to. Dron je dole a točíme, všetci na seba. Ešte ísť aspoň za bok?
Inak máme iba jeden rallying cry, Palči, takže rátaj s tým. Rátam, musím to započítať do svojich výpočtov. Čakám. Po. Dám bolo? Dávaj, ty. Pomeň. Začínam točiť, dávam aura na sebe. Šambo dáva. Dajme railing cry, Gavenko. Nie. Tošo, počkaj ešte. Toši, hod nám ho. Trasa. Kazoc, be ready. Ber. Kazoc, trasa. Poďme do toho. No, on si šiel dvoj. GZ. Poďme, krása, konečne. Nice. Konečne. Šambo sa teší, ty kokot, jak ho. Máš to?